Vo veku 84 rokov zomrela americká politička a diplomatka Madeleine Albrightová. Zanechala odkaz, že demokracia je sústavná tvrdá práca. Je piatok, 25. marca, meniny má Marian a bude dnes jasno od 15 do 20 stupňov. Vítajte pri dobrom ráne. V jednom podcaste denníka Sme moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová. Nie je na čo čakať. Príďte si do Fordu pre vaše nové SUV ešte dnes. Populárne SUV modely Ford Puma, Kuga a Ecosport, s ktorými zdoláte horiaj aj mesto, sú teraz okamžite dostupné v širokej škále výbav. Navyše aj s možnosťou predlženej záruky a gratis servisu na 5 rokov, alebo až do 120 tisíc kilometrov. Pre viac informácií a ponuku i hneď dostupných vozidiel navštívte Ford SK alebo vášho predajcu značky Ford. A teraz poďme na krátky prehľad správ. Náka zadržala a obvinila bývalého predsedu SNS Jána Slotu. Obvinili ho pre zločin príjmania úplatku. Trestné stíhanie je vedené v súvislosti s poskytnutím úplatku v roku 2018 sudcom Krajského súdu Žilina na ovplyvňovanie rozhodnutí v im pridelených veciach. Lídry členských krajín NATO sa vo štvrtok dohodli na posilnení obrany vo východnej časti aliancie v reakcie na ruskú inváziu na Ukrajinu. Priateľke Roberta Fica Kataríne Salajovej hrozí vyhadzov z bratislavskej prokuratúry. Rada prokurátorov má na stole žiadosť o odvolanie Salajovej z pozície čakateľky. Priateľke poslanca Fica sa nepodarilo urobiť justičnú skúšku a navyše počas svojej oficiálnej PNky bola na dovolenke v Jordánsku aj spolu s predsedom smeru Robertom Ficom. Exministri SNS Marian Janušek a Igor Štefanov odsúdení za nástenkový tender nepochodili s dovolaním na najvyššom súde. Ich tresty 9 a 11 rokov sú tak už právoplatné. Poslanci odmietli výročnú správu komisárky pre deti Viery Tomanovej. Tej sa končí funkčné obdobie, no parlament nebol schopný ani na štvrtý raz zvoliť jej nástupkyňu. Vo všetkých voľbách kandidovala poslankyňa Olano Katarína Hatráková, no nedostala dostatok hlasov. Hatráková tvrdí, že chce kandidovať opäť. Viac takýchto správ nájdete na sme.sk. Prvá žena v Spojených štátoch v tak vysokej funkcii. Rodáčka z Prahy, dcéra diplomata a utečenkyňa pred nacistami aj komunistami. Vo veku 84 rokov zomrela Medlin Albrightová, jedna z najväčších zástankyň demokracie, ktorá počas tvrdého mečiarizmu nazvala Slovensko čiernou dierou Európy. Aká bola medlín Albright? Čím bola výnimočná? A kde urobila najväčšie chyby? Spýtam sa jej bývalého spolupracovníka, dnes poslanca parlamentu za progresívne Slovensko, Tomáša Válašeka. Víme, že demokracie je práce a že to chvíľku bude trvať. Ale to, co jsem viděla, když jsem tady byla v 90. já jsem nemohla přijet v 89. byla taková, opravdu lidi to lákalo všechno a byli šťastní. A já jsem tady byla na ty první volby a lidi chodili, tam šli a, a volili s takou smáli se a všechno se im líbilo. A já myslím, že to, co se stalo, je, že lidi opravdu nerozuměli dost tomu, že se to nestane tak přes noc, že na tom sa musí pracovať. I v Americe, my sme stará demokracie a, a vždycky sú něco, čo sa musí trošku predelať. Ja že... Pán tak keby ste niekomu, kto nevie, kto je Madeleine Albrightová, mali povedať, že aká bola? Tak aká bola Madeleine Albrightová? ako mnohí sebavedomí ľudia, ktorí nemajú žiaden komplex menicenosti, otvorená, veľmi ľudská, necítila potrebu schovávať sa za žiadnou pózou. Keď bola unavená, bola unavená. Keď vyzerala hrozne, lebo práve vystúpila z lietadla po celonočnom lete, tak si otvorne priznala, vyzerá hrozne. Idem si namalovať tvár na tvár, ako hovorila. A bola veľmi otvorená. Ale bola zároveň akože v obchodných rokovaniach, keď, keď prišiel teda na lámanie chleba a už si nasadila tú formálnu čiapku, či ministerky či v čase, keď som poznal tej šéfky skupiny expertov, ktorí písali budúcu strategickú koncepciu na to, tak keď už bola akože v biznis móde tvrdá, ostrá ako Britva, nepríjemná oponentka v tom smysle, že s ňou ste sa nechceli dostať do hádky, na ktorú ste neboli pripravení, alebo vás rozsekala na barné kúsky. Bola, bola múdra, pohotová a mala nezvyčajne bystrý a ostrý jazyk. Ja sa priznam, že mňa prekvapilo, keď som ju stretla na 20. výročí masakra v Srebrenici, že bola strašne malička. Bola, áno. A vyslovene, ja sám nie som žiaden gigant s mojimi 170 cm, ale je fotografia, ktorú som aj zverejnil v, na, vlastném, na vlastných sociálnych sieťach, je ja aj v denníku N, myslím si, pardon, konkurencie. A, a, a kde, kde, aj Medlin Albright mne po Áno, bola vynimočne malá, možno postavou, a je to klišie, ale, ale tak poviem, že, obrovská svojim významom a, a tým dedičstvom, čo po sebe zanechala. Aké podstatné bolo pre ňu alebo pre celú tú jej kariéru a ten životný príbeh, to, že sa narodila? v Československu v Prahe? Viete čo, poviem niečo, čo možno znie čudne, že ale ani moc nie. Akože osobne sa k tomuto regiónu veľmi hlásila. Cestovali sme v rámci toho roka, keď som jej robil poradcu po celom svete, ale, ale najviac proste žiarila, keď bola doma v Prahe. Pamätám si spoločný obed na obyčajnej reštaurácii na letisku, neskôr letisku Václav Hala, vtedy sa tak ešte nevolalo v Prahe. Vyslovne vytešená z, z, z klasického piva a, vepšok webšok nedlozelo. Ale akože keď prišiel na biznis, tak to dala bokom. Veď nakoniec aj voči Slovensku mala veľmi vrúcný a vrelý vzťah. Vždy sme spolu hovorili po slovensky a po česky. Má tu kopu kamarátov a známych. Ale keď bolo treba držať sa princípu a pravidel, keď sa z Vladimíra mečera vyklú presne taký ten klasický podkarpatský príštip, ktorý síce má plné ústa demokracie, keď mu to vyhovovalo, alebo bol úplne pripravený znásilniť ústavu a, a ísť do do násilia, tak bol rovnako pripravený ísť aj touto cestou, keď pochopila, že čo je to za človeka bez jediného zaváhania, nás vyhodila z toho vláčika tých prvých krajín, ktoré šli do NATO. Čiže sentiment čo bokom. Inak to je jedna vec, ktorá je zaujímavá teraz, kým si hovoria, že vlastne sa zaslúžila o ich vstup do NATO práve v 97. tak u nás vlastne niektorí hovoria opak a vyčítajú jej to. Inak ale oni s Václavom Havlom tvorili takú silnú dvojicu, ktorá významne teda pomohla Českej republike. A teda ako to bolo? Zabranila teda Slovensku? Lebo v mojich to zabránil tomu Vladimír Mečiar, nie Medlina presne tak. Dokonca povedal by som, že v našom prípade sa zaslúžila možno ešte o viac ako vstup do NATO. Možno sa zaslúžila o to, že sme sa v tom konečnom, v tom, tom kľúčovom bode zlomu v tom 97. a 8. vybrali správnu cestou. Pretože ako bolo viacero faktorov, ktoré viedli k tej mobilizácii v roku 98, k voľbe Mikuláša Curindu SDK a k tým 8 rokom refóriem a... a, a dúfam, že definitívneho začlenenia do západu. To nebolo len o našom vyhodení z toho prvého kola členských krajín aliancie, bolo to aj vražda Roberta Remiaša. To očividné únos samozrejme Michala Kovača mladšieho iného, nebola to len jedna vec, ale bolo veľmi dôležité, pamätám si tie časy aj osobne, bolo veľmi dôležité, že po tom, čo nás na poput Medlin vyhodili z toho prvého kola kandidátskych krajín, tak si kopa ľudí uvedomila, že FIHA že tento človek Vladimír Mečer nás ide stáť možno navždy našu šancu, našu šancu, na ktorú naša generácia čakala dekády, konečne sa stať tými normálnymi, nudnými, západnými, prosperujúcimi krajinami. Vtedy bol ten výrok, že Slovensko je čiernou dierou Európy, to povedala Medlin Albrightová. A trafila sa úplne, proste všade okolo nás sa veci vyvíjali dobre, vtedy ešte aj v Maďarsku, aj v Poľsku, len proste Vladimír Mečer sa vykročil úplne opačným smerom. A opäť, hlavne vďaka tomu, no to je možno silné, aj vďaka tomu nechcem tomu pridávať relatívne váhy, opäť. Veci na Slovensku, tie únosy, vražda Remiaša boli asi rovnako dôležité, ale aj vďaka tomu, že vtedy urobila to, čo urobila, sa ľudia zmobilizovali, aj vďaka tomu sme boli demokraciou a dostali sme sa do aliancie v tej druhej vlne potom v roku 2004. Treba tiež povedať, a napriek tomu, čo dnes tvrdí, tvrdia fašisti a, a, a komunisti, blaha iní, že rozširovanie NATO je nejakou, že, že americkým plánom a komplotom obklúčiť Rusko a upreť mu jeho prirodzené práva. Američania vôbec neboli v tom čase ešte začiatkom 90. rokov nejak pevne rozhodnutí, že že rozširovanie aliancie je dobrá vec. Dokonca tá odchádzajúca garnitúra George'a Busha staršieho, ešte otca, bola skôr proti. Veď to bol jeho minister zahraničných vecí, pán Baker, ktorý v tých rokovaní z Ruskom povedal, že, by to asi nebol šťastný nápad, potom to Bill Clinton prehodnotil. To, že to prehodnotili, to, že sa vôbec priklonili k tomu, že, že rozšírenie aliancie aj o Slovensko je dobrá vec a chvála Bohu za to rozhodnutie, bolo úsilím viacerých ľudí a bola to medzi nimi a, a možno aj kľúčom medzi nimi práve aj Medlin bolo tam viac ľudí. Ľudí, už dnes, bohužiaľ, skoro všetko nebohy. Richard Holbrook, ľudia ako Ronald Asmus, ktorý nebol nikdy ministrom, ale človekom, ktorý intelektuálne a potom ako úradník sa asi najviac zaslúžilo členstvo o rozšírenie na to ako také. Bol to Václav Havel, ktorý osobnou intervenciou vtedy u, u Clintona, nielen on, ale aj polskí lídry, ktorí nakoniec Clintona presvedčili, ale... To, že sa Spojené štáty nakoniec rozhodli ísť cez toho rozširovanie aliancie, nebolo nikde dané, nebolo nikde napísané, je za tým úsilie kopy ľudí vrátane Medlínu Obrátovi, čiže aj v tom smysle vďačíme za to, že sme v aliancii a že sme demokratickou krajinou. Tak když bola doba, kde sme sa rozhodli, že budeme zviečovať ten NATO, mne sa to zdálo, že to bolo správne, aby Česká republika, Polsko a Maďarsko byli v tej prvnej tranši. A pro mňa to bolo opravdu emocionálne tam byť, my sme podepsali všetky tie smlouvy, když sme byli v Truman Library a dělali sme to na, na stole Trumana a oprádu mě to a bylo to hezky. Ja som moc ráda, ráda, že to vyšlo. Ona inak do poslednej chvíle bola aktívna. A teda napísala ešte aj tesne pred inváziou komentár pre The New York Times. aj sa priprovala na svoju smrť, mala rakovinu, dala aj, aj aj posledné rozhovory a teda na Putina spomínala teda v tom svojom poslednom komentári, takže keď sa s ním stretla potom, čo ho zvolili prvýkrát za prezidenta, takže bol malý a bledý, že napísala do tej správy, keď keď letela vlastne z Ruska naspäť lietadlom, že cold as to be almost reptilian, alebo teda, že, že tak chladný, že to bolo skoro ako plaza, alebo teda nejaký jašter, ktorý je vlastne studenokrvec. Tak tie spomienky boli, boli zaujímavé, hoci vtedy ešte takú moc Vladimír Putin nemal. Aký mala vlastne Madeleine Albrightová vzťah k Rusku? Akože dva postrehy. Spomínali ste tu jej aktivitu. Ja ju nepoznám inú akože, že v kuse v akcii. Napísal som to aj v takej krátkej spomienke na ňu včera. Ale je to tak naozaj, že ona úplne v pohode priletela nočným letom. Pamätám si jednu cestu v Norsku, keď sa mali stretnutia s, s ministrami obrany a zahraničných vecí. Priletela si o 6 ráno lietadlom popolava od, od únavy a nedostatku spánku. Už tedy mala 76 rokov, ak, ak dobre tam. Do pol hodiny sa proste zmobilizovala a, a potiahla svoju tradičnú 16-hodinovú šichtu. Robili sme do 11. v noci a už o 6. ráno nás čakala na ďalšie deň na reňaka, že kde ste, čo sa flákate. Ona už mala prečítané všetky noviny a diplomatické káble z Washingtonu. Ako tá energia, to bolo neskutočné, to bolo na rozdávanie. K Rusku, komplikovaný vzťah, ktorý bol komplikovaný hlavne vďaka Vladimirovi Putinovi v tom smysle, že tento človek fakt úprimne zdá sa nemárať ženy akože čokoľvek. Veľa vecí jeho, jeho vzťahy, sme, či nielen s Madeleine Albrightovou, ale aj s Hillary Clinton aj s kancelárkou Merkelovou sa dajú vysvetliť len tým proste, že on má fakt zdá sa problém brať ženy vážne a má problém tože, že sa má vôbec baviť so ženami o vážnych veciach to svedčí o, o jeho hlave a jeho mentálnom svete, nie o tých spomínaných dámach Putin je aj, aj preto, že nebol schopný ju vnímať objektívne, pripisoval takú rusofóbiu. No realita je, že, a toto som zažil osobne, toto nie je z druhej ruky, v tom čase som s ňou robil. Merlin Obrad bola osoba, ktorá v čase, keď sa písala nová strategická koncepcia aliancie, osobne a najviac tlačila na to, aby sme našli a vyčerpali každú jednu možnosť, prešlapali každú jednu cestičku a skúsili nás nejaký reštart toho vzťahu s Ruskom. To písal sa vtedy rok 2010. Vladimír Putin je už asi dekádu pri moci, už je zle, už bolo potom jeho slávnom prejave v, na Vniechovskej bezpečnostnej konferencii, kde de facto vyhlásil, nech sa povedať, vojnu západu, ale už sa zadefinoval ako oponent západu a už to dávno nebolo v partnerstve, ešte napriek tomu to nevzdala. Strávili sme tri dni v Moskve, bavili sme sa od, od Lavrova, um, po rôznych námestníkov ministra obrany, intelektuálov, politikov, ľudí okolo Putina o tej možnosti, že či, či, či naozaj nie sú pripravení prehodnotiť, veď musia vidieť, že, že reálne aliancia nie je pre nich ohrozením. Aliancia nemá žiadne nové sily predsunuté v tých východných krajinách. To sa stalo až v roku 2014 po prvej ruskej agresii voči Ukrajine. Nemala vtedy vypracované vojenské plány na obranu Strednej a Východnej Európy. Dokonca sme dostali ten súhlas od generálta na NATO vtedy pána Rasmusena. Zobrať za seba, a ukázať im niektoré časti niektorých našich obranných plánov, aby videli. Tu, tu, tu nie je nič. Tá vaša obava, že my vás ideme napadnúť, je čistá paranoja, čistá. Fik a buď ju využívate účelovo politicky, lebo vám to z nejaký príčin vyhovuje, alebo sa mýlite. Ak sa mýlite, tu je realita. A celou pointou tohto cvičenia, tri dni sme tam strávili v Moskve, bolo skúsiť naštartovať nejaký nový, nový pokus o, o spoluprácu. Neúspeli sme, bolo nám povedané, že, že neexistuje, aby sme vás niek niekedy začali vnímať ako reálnych partnerov. Napriek tomu Madeleine Albright chcela do, tej, do toho dokumentu, ktorý písala, možnosť, alebo dať Rusku možnosť, že Rusko by sa raz mohlo stať členom aliancie. Ja osobne som tedy tu stať, tú časť písal. Nakoniec to v spolenecké krajiny v konečnej verzii strategickej koncepcie vyhodili z toho jednoducho dôvodu, čomu rozumiem, že nemôžete prinútiť Moskvu do niečoho, do čoho sa Moskve nechce. Ale tá fáma, že, že, bola, ktorú šíri hlavne Rusko, že bola protiruská a, a od začiatku zameraná, pretože bola z Československa nejak, že proti všetkému, čo je z Moskvy, je nezmysel. Videl som ju v akcii, ako sa úplne snažila o lepšie vzťahy a nezlyhalo to kvôli nej. To, čo vidíme dnes pri politike zahraničnej politiky Spojených štátov je také sťahovanie sa vlastne z toho vplyvu vlastne aj v Európe, ale napríklad sťahovanie aj z vojny v Afganistane a postupne vlastne také možno zaoberanie sa viacej sebou a svojim prírodzeným regiónom. Ale v časoch, keď Madeleine Albrightová bola vo vysokých pozíciách, to tak nebolo. Veď predsa mnohí jej vyčítajú bombardovanie Belehradu. Sú ľudia, ktorí jej vyčítajú a teda to je asi pochopiteľnejšie práve inváziu v Iraku. Ona mala taký môžeme to asi nazvať nešťastný výrok, kde sa je novinárka pýtala, že teda podľa tých štatistík je pol milióna mŕtvych detí cena vlastne za inváziu v Iraku a že či to stálo za to a ona povedala, že my si myslíme, že to stálo za túto cenu. Tak aký mala vlastne ona vzťah k inváziám a k vojne? To, že si ju ctím za úlohu, ktorú zohrala v Európe, neznamená, že súhlasím s každými rozhodnutím. Ja som povedal opakovane viackrát, že vojna v Iraku bola obrovskou chybou a v tomto s ňou zásadne nesúhlasím. Jej postoj k inváziám samozrejme na Slovensku vnímame hlavne cez tú optiku bombardovania Jugoslávie. A, tá story, ktorú, ktorú, tu rozpráva Robert Fico a iný, je, že aký neludský, strašný čin to bol zločin proti ľudskosti a, a bolo to celé nejakej americkej štvavej agresívnej politike. Nuž, bo, bolo to celé, ako je to v mnohých rozprávkach Roberta Fica, inak. Vynecháva pri tom účelovo, že rozhodnutiu ísť do intervencie v Jugoslávii predchádzali tri vojny rozputané Sloboda na 4 a krát tam aj tú krátku 10 vojnu proti Slovinsku alebo tam Slovinsko, Chorvátsko, Bosna a potom Kosovo. Dekáda mizerie, utrpenia asi a bez nejakého preháňania, či odhady mŕtvych sa líšia, ale konzervatívny odhad asi 150 tisíc mŕtvych v snahe vytvoriť nejaké väčšie Srbsko. Toto všetko predchádzalo rozhodnutiu aliancie 10 rokov pozerania sa, ako stá tisíce ľudí umierajú. 10 rokov treba povedať čakania na Európu, či s tým niečo urobí. Ako kopa európskych lídrov vtedy vyhlásilo, toto je moment Európy, moment, kedy sa my ideme chopiť svojej geopolitickej role a ideme konečne si tu upratať vo vlastnom susedstve, no nič sa nestalo. Až po tomto všetkom, asi po desiatich rokoch pozerania sa vstúpili Spojené štáty do hry, povedali, že ok, tu, sa, tu sa už ako sranda končí, nasledovalo bombardovanie Belehradu, ktoré to pár mesiacov ukončilo násilie a neskôr aj režim Sloboda na Milišoviča. Áno, umreli pri nám ľudia, áno, umreli asi pri ňom aj nevinní ľudia, čo ma nesmierne mrzí, ale vyčítať jej ten krok a vyčítať jej tie obete. To je ako keby ste si povedali teraz, že, že vlastne to spojenecké ťaženie v druhej svetej vojne bolo celé jedno štvavou agresiou, a pretože pritom umreli ľudia aj v Drážďanoch. Nakoniec veď aj na Slovensku zomreli pri bombardovaní či ruskými, či americkými vojskami Slováci. Čiže vlastne bolo nesprávne, že na Slovensku spojenci oslobodili. Ako to je rovnaká logika. Proste ak sa raz rozhodne z krajina zastaviť zlo, a to zlo sa nedá zastaviť inak ako vojenskou silou, asi pritom umrú ľudia, a, ale to nemení na tom, že ten pôvodný úmysel bol dobrý až nekonečný výsledok stál za to. Česne, to je tá Jugoslavia, ale toto sa o tom Iraku povedať nedá. O Iraku sa to povedať nedá. Nie, nie, v prípade Iraku je úplne jasno. Nesedela ani zámienka, ani ako neboli tie zbranie hromadného ničenia. Irak nemal nič spoločného s terorizmom, s tým teroristickým útokom, ktorý sa udial v Spojených štátoch 11. septembra. Táto vojna bola v mojich očiach neodôvodniteľná, vyjadril som sa proti nej už čase, keď sa diala a hovorím to opakovanie. Takže opäť, to, že, to, že som vďačný Medlin Obratovej za tie kroky a za tú prosperitu, ktorú dnes aj vďaka nej máme, nemeníš na tom, že robila chyby, toto bola jedna z nich. Ako za svoj najväčší omyl popísala práve pre New York Times, že najviac ľutuje zlyhanie Spojených štátov, ale aj medzinárodnej komunity, že nekonali skôr pri genocíde v Vande. Ona chcela viaceré mierové operácie, niektoré sa jej podarili, niektoré nie, tak asi z nej nejakú krvavú liedy úplne zase nemôžeme robiť. Ale poďme k tomu, koľko ona hovorila o slobode a demokracii. Ona napríklad hovorila veľmi pekne o tom, že tá demokracia je vlastne ťažká, že to nie je jednoduché. Ľudia si myslí, že nemusí na tom sami pracovať. A že lidi už ty, ne, že to otravuje, ale že trošku mají z toho, jsou skeptický o tom. A, a že nevidějí v tom, že je to opravdu něco, co jim převede lepší život, když do toho sami něco dají. A taky, že se musí pomáhat těm, kteří něco nemají. Ale není to, že člověk může jenom sobecky pro sebe pracovat, ale demokracie je taky je důležitý, aby sme všetci pracovali dohromady. A a že mnohí si neuvedomujú, že teda ju rozklada najmä korupcia. Tak to je aktuálne práve dnes na Slovensku napríklad, nie? Tak hovorila z osobnej skúsenosti, to nemyslím v kontexte korupcie, ale ako ona zažila, ako sa jej vlastná republika rozpadla pod rukami príchod komunistov, jej otec samozrejme, nezabúdajme, bol veľmi skúsený a veľmi úspešný československý diplomát, veľvyslanec v Jugoslávii, kde ona chvíľku žila. To je tá irónia, že žena, ktorá bola obvedená ako Butcher of Belgrade, často že akože zodpovedná za zabíjanie v Belehrade, žila v Belehrade, bola tam, bola dcerou veľvyslanca Československej republiky, pána Korbela, ktorý neskôr založil tú slávnu školu medzerovných vzťahov v Koloráde, ktorého absolventkou bola okrem iného aj Condoleza Rice a neskôr ďalšia ministerka zahraničných vecí. Čiže aj toto je legacy a nejaké detistvo nie len pani Medlin ale aj jej širšie rodiny, hlavne, hlavne jej, jej otca. Áno, veď v podstate to, čo nám povedala o demokracii, že si ju treba brániť, nie je ani originálna myšlienka, je to niečo, na čo na Slovensku zabudáme, ale vedeli to predsa už, už autory americkej ústavy ešte z 18. storočí. Je ten slávny výrok, keď sa pýtal jedného ze zakladateľov ústavy a zakladateľov republiky, že, že čo, ste, čo, ste, nám to vytvorili za, za štátne zriadenie a odpoveď bola republika, ak si ju viete ubrániť ako všetky nám bolo jasné, že ľudská povaha je taká, aká je. Nikde nie je napísané, že demokracia nejaký perpetu mobile, ktoré raz naštartujete a do smrti funguje ďalej samo. Vždy tu bude pokušenie nejakého kleptokrata uchmatnúť si viac moci pre seba, aby si videl ešte viac nakratnúť. Viť Robert Vico, viť Vladimír Mečiar, viť Viktor Orbán. A budú tu vždy ľudia bez akýkoľvek škrupulí, cynici, ktorí sú pripravení demokraciu kázať, ale v mene svojho vlastného obohatenia, v mene svojej moci ju úplne v pohode znásilniť, vidíte tri spomínané mená a, a, a kopu ďalších. A, a predstava, že, že stačí proste každé 4 roky prísť k urnám a nejak bude dobre. Veď v to neverili už ani opäť v tom 18. storočí, keď jedna z tých prvých demokracií vznikala. Je to lekcia, ktorú sme na Slovensku nikdy nebrali vážne, možno teda minimálne od 98. sme už na trošku pozabudli, ako keby proste nám toto bolo dané aj tie naše hranice, aj tá naša štátna, aj tá naša zvrchovanosť, dané od Pána Boha a sú tu veky a navždy. Až teraz, a to, pri tom všetkom strašnom, čo sa deje na Ukrajine, sa niečo dobrého deje, že až teraz sa konečne spamätávame, zmobilizujeme a že sú tu konečne rozhodnutia, ako to rozhodnúť súdu dnes uh, v prípade pána Blahu a pani prezidentky Čaputovej, že nie, nie je normálne, nie je OK niekoho bezdôvodne obviňovať z trestného činu vlastne zhrada je z najhorších trestných činov bez dôkazov, bez akýchkoľvek faktov a som rád, že sa konečne naša demokracia začína brániť. Uvidíme, ako dlho nám to vydrží. Um ona bola vlastne prvou ženou v takej vysokej pozícii v Spojených štátoch a naozaj to bolo ešte v časoch, keď ženy boli považované za nejaké menej schopné a, a, bolo ich málo v politike, nebolo to vôbec samozrejme. Ona mala dokonca aj výrok, keď Hillary Clintonová kandidovala za prezidentku, že je špeciálne miesto v pekle pre ženy, ktoré nepomáhajú sebe navzájom, potom jej to niektorí fanúšikovia Bernieho Sandersa vyčítali. Bola to feministka? Bola, určite. Ale to som videl aj ako na vlastné oči. V podstate nikdy som ju nevidel z v spoločnosti asistentiek iných ako žien, vždy ťahala proste zo sebou, vytipovala si mladé talentované ženy, ktoré sú mimochodom mimoriadne úspešné, je medzi nimi aj Ďalšia moja známa ešte z čias vo Washingtone, dnes americká veľvyslankyňa pri NATO, pani Julian Smith. To boli všetko ľudia z jej takej bezprostrednej skupiny chránenky, ktoré si zobrala pod krila, ktorým dávala šancu. Myslela to smrteľne vážne, vždy bola obklopená ženami a vždy to brala tak, že kto iný ako ženy si mali navzájom pomôcť. Treba povedať, že nedôverovala mužom v tomto veľmi a nemala dobré skúsenosti osobné. Tí, čo poznajú jej osobnosť, ktorí vedia, že jej manžel bol síce veľmi bohatý, a veľmi úspešný biznismen, alebo zároveň sukničkár a sa v ním v čase a v rokoch, keď sa s ním rozviedla. Nepamätám si presne tie 60. či 70. roky, nebolo vôbec jednoduché urobiť niečo také, najvyššie v tej vysokej spoločnosti washingtonskej, ktorá je taká trošku malomestská, tak malomešťanská, taká buržujská. Nebolo vôbec jasné, ale toto bola žena, ktorá si už vtedy povedala, že akože dosť, hotovo, ja si tu nebudem nechávať nič nejakým chlapom svoju dôstojnosť a idem si robiť svoje a, a aktívne celý boží život do konca života robila, vytvárala tento priestor a tieto šance pre iné ženy, lebo si myslela, že to len férové a súhlasené. Pravda je, že sa mala víc problémov s môžeme v naší vláde. ne pretože všetci byli, to sa neřeká česky, male pigs. No, že, uh, Ale protože oni mě znali hrozně dlouho, já, mě to hrozně dlouho trvalo se dostat, kam jsem se dostala, tak jsem bola no. byla ta maminka, která brala děti do školy, nebo jsem znala jejich ženy, nebo jsem uh, bařila vařila večeři, a, nebo dělala kafe a pak jsem mě to dlouho trvalo, až jsem se dostala a oni si mysleli, proč oni nejsou secretary state, jak jsem se já tam no. dostala, ta no. holka. Bylo to, že Bill Clinton mě tam chtěl mít. A pretože Hillary Clinton mi pomohla, abych sa tam dostala. Jo. Posledná otázka. Hoci ja nemám rada taký ten sentiment, keď hovoríme, no tak takto už nikdy nebude a odchádzajú ľudia, ktorí už, ktorí už nebudú. Ale tá, ale mám taký trošku sentiment, či neodchádzajú osobnosti formátu, ktorý zatiaľ sa veľmi neopakuje. A teraz myslím aj v tom zmysle, že, že nehovoria len o nejakej vlastnej kariére, vlastnom prospechu, ale možno aj tak filozofickejšie vôbec o smerovaní spoločnosti a demokracie a nejakých teda ľudských práv. Ale aj o tom, že Madeleine Albrightová dokázala diskutovať so svojimi supermi z republikánskej strany kultivovane, nebolo to také vyhrotené, ne, ne, nebolo to také nedôstojné, ako je to často napríklad aj v našom parlamente, ale to môžeme povedať, že asi naprieč celým svetom sa práve tá polarizácia deje. Tak odchádzajú nám politici tohto formátu a prichádzajú vôbec nejaký noví? Je veľmi módne stávať sa do úlohy, že, že, že všetko je teraz zlé a celá nová generácia je horšia ako tá predtým, nemyslím si to úprimne, nie, ale, ale je pravda, že sa s ňou končia, alebo teda dve éry. Nie jedna hneď dve a obidve asi nie sú dobrými správami. Tá prvá éra je tá éra, ktorú ste spomenuli, ľudí, ktorí, ktorí, mali tú formatívnu skúsenosť v nacizme, v druhej svetovej vojne, vedeli, že, že politika nie je o fazulkách a o peniazoch, že ide o veľa, ide o štátnosť, ide o milióny životov, že keď nerobíte dobre, keď nerobíte poctivo, tak štáty môžu zaniknúť, môžu zmiznúť. Etnika a národy môžu byť takmer vymazané z mapy. Veď, veď to sú strašné veci, ktoré sa môžu stať, keď si tú politiku nerobíte profesionálne. A to ich viedlo k tomu, že boli úplne v pohode schopní, dokonca mali hlboko není ten zvyk, že keď išlo vážne veci, keď išlo proste o nejakú že jednotu za zahraničnej politiky Spojených štátov za hranicami, tak bolo jedno, či ste republikán, či demokrat, tieto rozili sa dali bokom. V Spojených štátoch bolo to porekadlo, už žiaľ, dnes tak zabudnutá a prekonané, že, že politika sa končí na hranici alebo že na pobreží USA. Politics stops at water's edge. Inými slovami, keď ideme za hranice, čo v prípade východu a západu pre Američanov znamená oceány, tak je jedno, odkiaľ ste, sme jeden tým, robíme spolu. Toto už zaniklo práve preto, že si myslím, že už tá formatívna skúsenosť tej druhej svetovej vojny odišla a jednoducho ľudia zabudajú, že v tej politike fakt ide oveľa a že keď robíte nezodpovedne, tak vás to môže vysť draho. Tá druhá éra, ktorá sa končí nielen jej umrtím, ale aj umrtím pred koľko tomu asi rok, Kolina Pavla, je éra, kedy Spojené štáty, bolo to éra asi dvoch dekád, kedy Spojené štáty mali fakt, že v histórii ľudstva asi že úplne bezprecedentnú moc zoči voči, voči, voči zvyšku sveta. Ani Rím asi nemal, ani na vrchole svojho rozmachu takú moc v porovnaní so zvyšnými krajinami, ako mali Spojené štáty tie dve dekády po páde Sovietského zväzu a predtým, než sa Čína reálne zdvihla. A teraz môžeme polemizovať o tom, či tú moc využili dobre alebo zle, či bolo správne prijať tú doktrínu, ktorú obhajovala aj pani Madeleine Albright, že, že ak máte raz tú fyzickú možnosť zabraniť, keď vo svete, máte aj morálnu zodpovednosť tak urobiť. To bolo odôvodnením Responsibility to Protect, to bolo odôvodnením intervencie v, v Kosove a inde, lebo ten protiargument je, neviete vyriešiť všetky konflikty sveta, prečo ste si vybrali konflikt medzi bielými ľuďmi a nie v Afrike. Nie je to rasizmus a je zodpovedné ísť do tejto krajiny a keď nestačí len proste ten konflikt zastaviť, musíte tú krajinu potom zobrať aj do rúk a nejakým spôsobom napraviť tie škody po tej vojne. Keď ju raz rozbijete, tak, tak ju potom musíte dať do znovu dokopy a nemôžete dokopyť takto celý svet. Čiže dá sa polemizovať o tom, že či bola tá americká sila využitá dobre alebo nie. Z našej perspektívy z pohľadu Slovenska, kde sa o o o dedičstve teraz bavíme, je tá éra jednoznačne pozitívna. Vďaka tomu, že Spojené štáty mali tú moc a že sa postavili k Európe tak, ako sa postavili, vytvorila sa tá možnosť pre nás vstúpiť do aliancie, vstúpiť, zaradiť sa do tej širšej komunity západných štátov. ktorá to vôbec nemusela byť, to vôbec nebolo dané. Kľudne mohol niekto pokračovať v duchu tej veľmi real politiky Georgea Busha staršieho, dohodnúť sa tu s Ruskom o nejakom rozdelení sfér v Európe. A kľudne sme mohli byť niekde v pozícii Bieloruska. Nikde nebolo dané. Ke prišiel Bill Clinton k moci a Madeleine obratu k moci, že to dopadne tak, ako to dopadne. Chvála Bohu za nich. Tomáš Valašek, poslanec Progresívneho Slovenska a bývalý veľvyslanec pri NATO. Ďaká. Som architekt ekodomov Martin Pribila. Pri svojej práci nerobím kompromisy. Nerobte ich ani vy a šetrite vďaka fotovoltike tam, kde to má zmysel. Vytvorte si aj vy domov šetrný k prírode aj k vašej peňaženke. Začnite si už tento rok vyrábať vlastnú elektrinu zo slnka s fotovoltikou od ZSE. Teraz aj s virtuálnou batériou a s garanciou objemu vyrobenej elektriny. Viac na zse.sk Je to teraz veľký boom, najmä v USA terapia s halucinogénmi, buď s hríbami, rastlinami alebo s extázou. Postup je jednoduchý. Ľuďom s ťažkou traumou počas tripu pomáhajú terapeuti a užívanie drog je vlastne kontrolované a využité na pomoc človeku. Lenže nie je to také jednoduché, ani rúžové, ako sa zdá. A hoci má tento typ terapie veľké PR a niektorým ľuďom s ťažkou traumou naozaj pomohol, nesie so sebou aj veľké riziká. Pomenúva ich desaddielná investigatívna podcastová dokuséria Cover Story od New York Magazine, ktorá je môj zaujímavý typ na záver. Nezabudnite, že dnes vychádza aj piatoček, Tech FM, v sobotu obľúbený klik a v nedelu dejiny. Na tomto podcaste okrem mňa spolupracujú aj Tomáš Prokopčák, Jana Maťková, Nikola Šulíková, Bajánová, za produkciu Adam Blaško, Viktor Hlavatovič a Kristina Janščová. Pekný víkend, do počutia, opäť v pondelok.